Takže ahoj, ja som Machera 55 a dnes vás vítam pri ďalšom parte z hry Half-Life 1. Presne sme skončili tu. Počujem nejaké kroky. Dobre, dáme si toto. Nie, toto a toto. Hop, vidíte, jak toto rýchlo tá sa... Dobre. A nie na toho nášho... Počkať, loading. No, zaujímavé. Sa to tak čudne ozýva. Napáči, že sa si prebijeme. Tak. Ale teraz je ta správna chvíľa zobrať si pištoľ. Tak je ta správna doba zobrať si granátik. Dobre. Teda ide na mňa veľa naštvaných headcrabíkov. Pomoc. Ďakujem za zľakov. Dobre. Aj tak sa to dá. Takže ešte raz toto. Tak. Skáde padajú. Oni z tej lode padajú. Vyzerá to, že hej. Tak ja si tu bezpečia domova. Ahoj. Prečo si ešte trošičku si stiším zvuky pre istotu. Viem, že audio už je skoro na minime, ale ešte pre istotu. Ono to trošičku hral s nastaveniami Windowsu a... Dobre. No trošičku hral s nastaveniami Windowsu a teraz neviem, ako to počujete vy. Ako to počujem ja. Aký je roz... Švap. Aký je rozdiel v tom, keď to budem... Dobre, akurát... Dobre, máme náboje. Akurát tu vidím akúsi... loď... ktorá levituje. Vesmírny koráb. Levitujúci vesmírny koráb. Raketu, levitujúcu raketu. Tak, dobre. Ďalší šváb. Dobre, či ideme... Ešte niečo? Prebijeme si? Áno. Máme plný osobník a ideme smelo ďalej. Tak ešte neviem, čo malo byť. Tak. 5 životov, to nie je veľa. Čo je toto? Most. Čo stane? No a ja chcem. Tak. Ejha. Gordon, ty chodíš do jakorých? No, tak to bolo zaujímavé. Toto preto tu zostrelíme. Vyzerá to nechutne a nebezpečne zároveň. Fuck. Dobre, nevšímačka. Tak, jedna dávka by hneď dole. Headcrabíka my si nevšímame.
Dobré, ještě dobře, že jedna z toho je dole. Počkej, tam jsem viděl nějaký pohyb. Tam jsem viděl nějaký podozřivý pohyb. Ale jsem měl to bylo na ty jazyky. Dobré. To je granátík, jsem ten granátík. No tak nejsem granátík. Tak nic, dobré. To je jakýsi detonátor. Tak. Krabice není nič. Granát. A nič. A tu se asi nedostať. Trrr. A to ještě to jako rychle, počkej. Dá se zobrať jako náboj z toho do toho? Nedá se zobrať náboj z toho do toho? A kdybych chcel, že toto prebiť? Ano, dobré. Máme 5 života. Nič moc. Co se prekliklo omylom. Dobré. Toto se tu rozavrieme. Tak, a ideme ďalej. Teda ideme naspäť. Ale tak ideme ďalej. Dobré, loading. Tu se ničo nič objavila mrtvola. Tu rozporcírujeme. Dobré, 5 života. Pokračujeme ďalej. Nedá sa odbočiť. Nedá sa odbočiť. Tak nič. Pozorám, či tu je niečo kúzelné. Nič kúzelné. Ideme hore. My sa spomalíme trošku. F6, chcel som niečo vyskúšať. Keď už mi teba aspoň preskúvame tento komplex, nie? Dobre, hetka by radšej nechám na pokoj. No. Náboje. A povedal som potreboval nejaký život. Tak život asi nebude. Mám to ubralo 2 HP, máme len 3, máme 2, 5. Dobre, nevadí, ideme ďalej. Plnou parou vpred. Ahoj. No to si snad zrovna nerobia prdel. Opatrně. Tak rychlo, rychlo. Stoj. Něco pípa. Tak já stoj. Dobře, já pojďme musím... Vždy, keď budete chodit okolo cesty, musíte pozit doprava, doleva, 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 až tak můžete přejít na druhou stranu. Tak, šípka doprava, čím chceme jít doprava. Měme si udělat kolečko. Tak ještě raz si udělat kolečko, že je to zdravé. No, měme si udělat kolečko. Tak stoj. Tak a jdeme ještě raz. My jsme tady měli na druhou stranu, ale... Ale bude to s tou raketou? No? No tak teraz vážně nevím. To pri tej rakete nevyzerá byť žiadny rebrík. Pozriem sa ešte pre istotu. No, zahraj si na Spidermana. No poďme, ja viem, že to vieš, Gordon. Ja viem, že sa vieš zahrať na Spidermana. No nič, poďme ešte ešte, či tu je nejaký kúzelný dôkaz. Nič. Tak ideme hore. No, tak to bylo těsné. Tak doufám, že jsme to zabili. A
Ano, zabil jsme to. A teraz nevím, či nemusíme ísť tam. Tak asi nie. Tak tam pri našom skočíme potom. Necháme sa odviesť. A my si prebijem. Tak. Tak to znamená, že sa musíme dostať tu nejako do toho výťahu. Abo nie. Počkaj. Pozor výbuch, pozor výbuch. 3, 2, 1. Dobré, já sedím. Takže toto tam nefunguje. No, ale já jsem se můžu jako tak kde dostat, dámy a páni. Headcrabice, headcrabčata, já se můžu tak kde dostat. Tak jim zkusíme skočit do té vody. To nás pravděpodobně zabije? Nezabije. Ne, nechcem bombu. Tak. Tam nic neskusíme oproti. Tam těž nic neskusíme. Tu je nič, tak je zajímavé kouzelné něco. Tak vyskáš tu krabicu. No tak to stajeme naspäť. Dobré. Tak, tak. Nevím, či ještě nie je tu v té raketě zaujímavé, ale tu je něco, co jsem... Čo kúzalné, co jsem... Okrem bugnutých dveří, čo jsem prehliadol. Okrem tejto levitující rakety. Jak vidíte, tu není nič zaujímavé. Fuha. No tak toto bude tvrdý oršek, dámy a páni. Ještě raz pozrieme. Tu není nič. Tam jsem byl. Tam se nedá jít ďalej. To je. Tak, F6. Dobré. Tak, tam sa nedá ísť. A! Aha. Tuto hore by sa dalo nejako šikovne vyliesť. Ale až na to, že ja netuším ako. Dobre, tu stojím. Tak a... No vidíte, dámy a páni, prišli sme na to. Som šikulka. Tretí by sme mali ísť, jo, ideme rovno. My si museli až robiť jedno kolečko. No a šup. Za to sa rozoberá. Ah. Počkaj, čiže... To bychom dokázali využít. Tak bychom to jen dokázali, že tu není to. Dobré. Tak mě všímačka opola. Trafím se, jo. A napřed na tom je, že nevím, koľko nahrávám. A vůbec ani pozerám, lebo si zapínám stopky. Stoj. Tak sekundičku dáme páni. Tak, můžeme pokračovat.
Tak dáme si to tak. Dobré. Stoj. Tak ještě jsem trošku dopredu. Tak a máme aspoň 16 života. A tuto je rebrík. Prepríklad, že jsme spadli dolů. Tak ideme ďalej. Tak opatrný dopredu, zase zastaviť. Tak, páčidlo. Tak trošku prenať na noblek. No. Tak, dobré. A ideme možno pokračovať. Zbraň do ruky. A budeme pokračovat a vydat v tajemném komplexe Half-Life. Tak nějaký progress. F6, dobré. Ty stoj. Tak zdravíčko. Zdravě! Víte, stačí spomenout zdravíčko a hned to máme first. To čo bylo? Nevadí. 6. 66. A? Dobre, máme nejaké náboje. Toto sme odsunuli. Čiže môžeme ísť naspäť. To je prvý raz šestok, no ja som prvé sísol, dobre, nevadí. Dobre, to je ten hetka, aby sme ho videl minule. Tak a práve by sme sa... Tak a mali sme sa vrátiť, aby sme mali ísť rovno. Pokiaľ dobre typujem. Ne. Tak sa musíme asi obísť celé kolečko. Pomalšie. Dobre, loading, to čože je už na dobrej ceste. No to ešte aj s ním hore, dobre. Dobre, si Colta. Dopujeme si zdravie, to je prvoradé. Stop! F6! Tak. Granát, alebo čo tu máme? No super. Aha. Dobre, som si to rebríkom si nevšimol. Som chcel nám dávať, že kde máme rebrík. Tak. Tak, presne tu páčidlo. Nie, toto. Páčidlo chcem. Pekný. No a ti dám po mne házať granáty. No a ti nedám bo. Tak, máme ho. Ubral nám 3 životy, nevadí. Stále máme 97. Dobre, jeden je down. A teď sa mi nedarí, daj ako... ...streliť, proste nevšímačka. Počkej, dáme si obyčajne u pištoľku. Dobre, toto je pokazané, čiže ideme... ...musíme si ho obísť. Kurňa, si všimne si navšimol. Hovorčí gaunt. Surprise! Hm,
Surprise. Hej. Dobre chlapi, ďakujem, že si, mi dali Vortigaunta dole. Troch Vortigauntov. A ty si kam vybral, chlape. Tak. Dole, preskočiť. Zdyníme závoru. Pojďme začít, čo je hore. Headcrabik je hore. No pojď, no pojď. Radši, alebo nechoď radši. Ty nechcem. A doplň si náš na oblek, alebo môžeme si ho doplniť, tak si ho doplníme. Ejha, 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 asi mi zopäť, dobre. V 6, a no, na jedno použitie. Vlastne, na tak, dobre, oho, dobre. Máme zase kopu náboj. Preskočíme, skrčíme sa. Čo to je? Negatív. Oho. Wow. Ratatatatatatata. To bolo dobré. Tak máme 185, F6. Tak sa kúkneme pre istotu tu, či je tu niečo kúzelné. Dobre. F7, pre istotu, no. A keď nie tak, tá ja tak. Tak aj príjme vykiliť tých na hore. Au. A, grupa šparty. A ty ako máva, že tam ja som tvojich kamošov. No. Sklad muničný typujem. Fuj. Prečo tu lekárničku. Tak. Tu majú vysielačku. Prebijeme si tak. By sme mali čím viacej. Ty vás som si ani nevšimol. No, až ma striaslo. Dobre, ideme ďalej. Tuč, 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 ideme ďalej. Dobrý hlas, ne? Ideme ďalej. A nie, nie je to, čo si myslí, hihihite. Vypadni. Nie, nie je to, čo si myslíte. To som nemal robiť. Ani toto. Dobre, tak si to zopakujem všetko ešte raz, no hold, no čo sa to, nič sa nedá robiť. Nebojte sa, nezobral som zo... To už bude hodnovať. Nebojte sa, nezobol som zobrať lekárničku. Dobre. V podstate menej životov. Dobre. Pokračuj. Toto vystrihne, tam je padne, nebojte sa, toto, ja toto vystrihnem.
Dobré, je po něm. Chyba se furt zlákním. Tak, dobré. Prvá něčo napadlo, něčo s... No ty nekývaj na... krabice. 6. Pre istotu dopredu. No a teraz kam? Vůbec nevě. Dobře, tu jsme si čo pomohli. Máme ještě kouta, dobrá. Tak, aspoň nějaké zdravíčko. To opět části něčeho. Tak, parkour. A asi jdeme, že celé toto naspäť. Dobre, tak ideme naspäť, no. Hold sa nedá nič robiť. Preto sa toto nedá prenášať. Tak, a ideme ďalej. Tak povedám, že tu bude také záhu. Prečo sa tu cúvame? Aha, dobré, jdeme tu. Dobré, pro jistotu. Tak máme v podstatě podstatně více životů. Což je dobré. A musím si urobiť tu F6 trošku bližšie. No. Počkej, vstupíme do nášho vozítka. Jdeme naspäť, naspäť, naspäť. Loading, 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 loading. A to je zajímavý hlas, ne? Tak jdeme naspäť. Tak, F6. A teď můžeme slobodně prejít, lebo máme lebo můžeme. Tak ideme ďalej, ďalej, ďalej. Loading. Kopa mrtvou. Nevšimačka. No ty vole, ho zajtrafil. Hold musí urobit ručně. Tak jdeme rovno. Ten hlas se mi nepáčí. Ani ten zvuk se mi nepáčí. Uvidíme, co to bude. No, tu se něco fajtuje s něčím. Aha. Ty vole. No, na to si ještě zobereme. Tak, asi páčidlo. To... Čau. No, ty vole. Tě dokaz ten, tak potom tě uvidíš. Dobre, ideme ďalej. Poďme to preskúšať. Oh, zdravie. Tým tu medzi tým zabíja aj
Headcrabby questu, který jsme si tím trošičku trošili linku dohýlujem. Tak. Tak rozbijeme, alebo... Pardon. Alebo jsme rebeli. Tak. Ty jsi ho zabil. Ty teraz uvidíš. To neuvidíš, no. 7 přesu to ještě raz. Tak. Cold. Tak jdeme, no. Tak ty si tu len střelej. Nech ho tu. A páni, novíček na rys. Zkusíme jít tu hore. A tu hore zjistíme, že? Je tu nipt. Surrender Freeman. Dobré. Ústup, aby som navrhoval. A tu ďalej nie je nič. Mne sa už táto stena s niečoho nedá. Fúha. A my sme tu hore pri tejto raketke. A vlastne potrebujeme vozík dostať nejako sem hore. A ty ma už fakt hneváš. Spokojný? No vidíš. Tak to je dole. Tak to nič, já zkusíme jít do... Zkusíme to len tak teraz rychle prebehnout. Samozřejmě ještě raz ze všestku, že by mali viacej životov. Nevšimačka. Já. Pšš, já tu nesom. Já tu nesom. Au. Tak on, že já tu nesom. Dobre, zkusme jít. Ty vole! Dobré, nevšímačka, nevšímačka. Mám taky menší zakouknutí za roh. A pak a pač, něčasu je. Začali na rána. No a teraz vozík, teraz ja ti verím vozík. No veril som ti, veril. Dobre, nevšimačka opäť. Dobre, ani nám tu neobralo HPčka. Tak. No a som ho mal. No vidíš. Aha, dobre, tak radšej zaktivujeme. No tak, nevyskakujeme, no. Zezdy neskakujte z vozidla. Z vlaku. Čo to je? Počkaj, stoj! Tak ešte raz. Tak a teraz bude stať, hej, ti poviem.
Zatvor sa. Kde si tu na mňa čakal, si zlatý? Aj ty tu na mňa čakal, no to si nemuseli, chlapci. Tento diel bude zase extrémne dlhý, podľa toho čo vidím. Podľa toho, aký vám odhad, tento diel bude strašne dlhý. Minimálne pol hodiny. Zabij sa. No ty vole. Takže tu na tomto vozíku sa uvidíme, tu v tejto presedke sa uvidíme v ďalšom dieli. Dovtedy nedajte like, koment, odber, subscribe. Pekný pohľad na odchádzajúci vozík a ďalší diel. Čau čau.